Čo si jak? Chlapci moji zlatí, Chlapci môj zlatý, Tomáško Bachratý, Tomáš Opalský Jurko Dovičič, a Jirko Dobičík, Filipko Januščak. Jan Somisák. Tak. Som veľmi potešený, že vám môžem zagratulovať A ja sa počasem, ja sa zagratulujem takým pekným chlapcom takým pekným chlapcom a popravím všetko najlepšie, Dušanko môj. a všetkým si presne bol zdravý, si nebol ani chorý, všetko sa prijaté narodení. A ukážeš im aj nejaký ten čapašik? Ukazujem jeho narodenie, jak tancuje čapasi. Môže dať. A ukáž prvo krásny bloček. A italiansky. Tak, a ideme na to. Ideme na to. Dobre, čavo. A krič šajba. Krič šajba. Krič Filip. A krič Čičo. Dobre, čavo. Lasciati, lasciati, una sciupazzina rotina, eccino di pompa, eccino di pompa, eccino di pompa. Super, Duško. Tak ešte jeden bloček krásny. A čo ešte jednu.